Bratislava, 24. mája 1602. Pre jednu ženu sa práve začína skutočné peklo. Jej meno je Agáta Tótová Borlobašinová. Táto slobodomyselná bylinkárka z podunajských biskupíc kruto dopláca na žiarlivosť susediek a fanatické intrigy. Súdne obvinenia sú desivé. Viníjajú z temného paktu s diablom, ktorý niesol meno Pen. Najhrozivejšie je však obvinenie z čiernej mágie, ktorou chcela oslepiť inú ženu. Podľa inkvizítorov chytila živú ropuchu a oko jej zašila priamo vlasom svojej obete, aby na ňu takto preniesla slepotu. Nasleduje kruté mučenie, pričom lámanie prstov a naťahovanie na škripec definitívne zlomia jej odpor. V obrovskej agónii sa nevinná žena priznáva úplne ku všetkému. Pred dnešnou Michalskou bránou pre ňu stavajú hranicu. Fascinovaný dav sleduje, ako plamene pohlcujú vôbec prvú ženu upálenú za čarodejníctvo na našom území. Temná éra honu na bosorky sa v meste práve začala.